Ako vznikol nápad, že budete točiť spolu videá? A tam postupne to začalo prechádzať do toho, že som chcel si nejakých hostí pozývať do videa. Chodíme proste na random turistiky, random výlety. Mali ste niekedy medzi sebou hádku kvôli natáčaniu? Furt. Furt sa hádam. Tak tie pohľady tých ľudí, ak sa na mňa pozerajú a úplne, čo som za mimozemšťana. Ktoré video vám dalo najviac zabrať? Turistiky na Vysokú, ale tak tam nebolo to nejaké ťažké proste. My vás vítame u špeciálneho videa z Tatier, respektíve bonusového videa a bude to spoločné Q&A. Pýtali sme sa vás na otázky na mojom Instagrame a Davidovom Instagrame a spoločne sa ne odpovieme. Sú tam otázky na nás, jak tu na celú partiu, tak ale aj samostatne, čiže na koho tá otázka bude, ten na to odpovie. Budeme radi za like a odber a pustíme sa do toho. Ešte sme si zobrali takto na estetiku a nech to máme čím zapíjať. Už si to ideme otvoriť, pretože sa už nevieme na to dočkať, že? Nealkoholické šampanské. Alkoholické. Ale nie, samozrejme nealkoholické, sme deti. Dobre, máme si to, sa to nevypuchne. Dúfam, nevyzerá to. Tam je korok. No, dobre. Tá ranička. Rozlejeme si to trošku. Tak na teda Tatry. na zdravie, na Tatry, aby môžeme započať tento podcast. Je dobré. Dobre. Ako vznikol nápad, že budete točiť spolu videá? Jak to vzniklo? V podstate my sme sa ako keby nejak začali spolu baviť po tom, čo sme teda zistili, že ideme spolu všetci teda na rovnakú strednú školu. Tak odvtedy sme sa začali tak spolu baviť a Samo si nás postupne začal pozývať do videí. Čiže aj na Samovom kanále som koľkokrát v jeho videu. Ja som najprv začal natáčať dokumentárne videá, no a potom to prešlo na tie IRL videá a tam postupne to začalo prechádzať do toho, že som chcel si nejakých hostí pozývať do videa, ako iného pozvať svojich kamarátov, že jo. No a potom sa nejak pretvárilo na tieto vlogy, kde aj chodíme proste na random turistiky, random výlety a sme tam proste spolu, čiže nejak to vzniklo a vlastne ja som začal prvý na YouTube, už to je cez 9 mesiacov možno, tých IRL videí, tie dokumentárne videá boli najprv na začiatku, no si to pamätáte a potom boli tie IRL. Tak ja takisto, ja som sa vlastne tiež pridal k vám tým, že som išiel k Samovi do videí a potom ako keby dá sa povedať, že Samo ma tak pozval, že mám začať natáčať aj ja a ja som tiež teda začal natáčať, takže ako môžeme povedať tak, že sme sa všetci dostali k tomu cez Sama a Samo sa k tomu tak dostal, že vlastne chcel, pokiaľ ne, tak ma opravil, že si vlastne začal editovať a potom si vlastne celých editov uploadoval na YouTube, to bude teda tie dokumentárne video. Ja som sa najprv robil také shorty z nejakých youtuberov, streamov a to dávali ako na YouTube, potom začal Peťovi robiť motokári, to je tu jednu montáž. No. A potom to vzniklo nejaké dokumentárne video. Najprv to bolo AI hlas v tých asi prvých 3 videách a potom som už prešiel na normálny hlas, len ten dubbing bol na začiatku príšerný, to teraz keď na to pozriem spätne, tak to bolo akože strašné. Mali ste niekedy medzi sebou hádku kvôli natáčaniu? Furt. Veľakrát. Furt sa hádame, ešte predtým, než sme začali točiť toto video, tak sme sa dosť pohádali. Ale... A to nie je taká hádka, to je proste také nedorozumenie a nevieme sa nejak proste pochopiť, ale nakoniec to proste vyjde. Na to za 2 minúty zabudne človek. A... No ja ne. Proste pohádame sa, chvíľku sa nebojíme a potom ideme ďalej točiť. Kto má najväčší talent na strih a editovanie? Asi teda, ale tak ako... môžeš mať na edit talent, Hej. ale čo, že sa to rýchlejšie naučíš, alebo? Ono hlavne záleží, že od toho, čo ľudia pozerajú, lebo ty môžeš strihať taký štýl videa a bude sa to páčiť takým ľuďom a druhý zase môže strihať. áno, No ale ja osobne si myslím, že ja viem dobre robiť vlogy a ty vieš robiť také edity. No áno, to je, no dobré, akože. Každý vie akože v tom edite robiť niečo iné. Presne. Hej, ale tak ťažko povedať, keďže dajme tomu, ty dlhšie zase edituješ, takže máš viac skúseností. Ja len teraz začínam a mám menej skúseností, napríklad David už tiež dlhšie edituje, vy ste dva na tom viac pokročilo než ja, ale ťažko akože povedať, ale tak asi Samo má najviac, potom David a potom ja. Tak ale ono hlavne ide to robí najdlhšie, no. Akože skúsenosti dobre, Samo, ale akože Samo podľa mňa vie ako v hlave tie rôzne
jak sa to hovorí. Jak zaujať. Ako ja... Než zaujať, ale proste máš najväčší skill ako keby má v tom ten streame. nápad, že čo tam dať. Ja na tom Áno, premýšľam áno. tak, že akoby, aby som toho diváka udržal, že napríklad 2 minúty rozprávam, potom nejaký biro alebo nejaký napríklad riser, ak vidíte vo videách. Tak ale každý to má inak, každý proste robí úplne iný strih alebo iný štýl toho strihu, hej. Napríklad ja zase nenechávam také veľké pauzy, napríklad ako robíš ty, a je to proste striham postupne. Ja nenechám veľké pauzy, ale skôr, aby akoby to bolo také autentické, nerad akoby katujem za každou vlnou. To možno vidíte na videách, že niekedy tam je napríklad nejaká pauza, kde rozmýšľame, ale tak proste mám rád a príde mi to tak fajn, že... To tam do toho videa podľa mňa aj patrí, ale No. tak tu už Ako- prechádzame do jasné. inej témy. Jasné, to... Ako také časti, že A, E, To chápeš? vystriham aj ja, že ja. ja som furt taký, že to tam pridám proste to že tieto rôzne blbosti, ja to vystrihem, ale... Jak sme povedali, ideme na ďalšiu otázku. Ktoré video vám dalo najviac zabrať? Každý zvlášť. No individuálne, kebyže máme dať spoločne... Ja musím rozmyslieť si, chod ty prvý. Kebyže máme dať spoločne, tak asi toto v Tatrach by som povedal. No tak ja keďže akože netočím dlho, tak ja asi najťažšie video bolo to, buď tieto Tatry, to ešte som needitoval, ale keď to mal v minulosti, tak asi video predtým a to bolo z turistiky na Vysokú, ale tak tam nebolo to nejaké ťažké proste. Mám málo tých videí na to, aby som na to odpovedal, takže... Ale asi to budú tieto Tatry, keďže to bude najdlhšie. Ja nemám čo povedať, ja mám iba 2 videá na Ale kanáli, u mňa takže... asi najnáročnejšie video bolo buď také tie kliky, alebo tá editovacia challenge, že tam som fakt musel hodinu sedieť za tým editom, to natáčať. A to boli ešte tie challenge, keď som natáčal pred tými dokumentovania svojho života, tie challenge, tak tam boli tie kliky. A potom tam, to bolo 2 videá dokonca a potom tam bola tá editovacia challenge a potom tie dlhé vlogy, no. A to striha tak si vidím, že tam není až toľko toho, čo robiť, proste to posekáte do seba, dáte pár animácií, hudbu a máte hotovo. Ale asi toto, no, neviem No, vybrať jedno najťažšie video asi. Ja napríklad osobne, čo som videá, ktoré boli, čo som točil predtým, už mám súkromné. Najťažšie, čo som kedy robil, bolo, ako som si robil setup, pretože som to vyslovene som to točil celý deň, pretože som si proste prerábal celú izbu, ja som dával preč celý stôl, všetko som dával preč, potom som lepil nové ledky, úplne si to celé cable management a tieto všetky veci. Setup z toho vyšiel dobrý, ale proste trvalo to fakt, že extrémne dlhú dobu, hej. V podstate celý deň som to točil a potom ešte ten strih, hej, nejaké tie efekty a tranzície a potom vyberať zo všetkých tých klipov tie najlepšie časti a to asi zabralo najviac podľa mňa. Ďalšiu otázku, čo tu máme je, ako reagujú ľudia, keď vás vidia natáčať vonku. Tu v Tatrách už sme jeden takýto encounter mali, išli sme do obchodu a medzi tým sme vlogovali a išli sme aj vo vlačiku, hej, išli sme, neviem, mali sme rozmedzie asi tak každý 10 metrov od seba a išiel prvý, vlogoval tam a boli tam nejaké asi, ja neviem, 5 báb ďalej od nás a začali kričať, že aj my chceme byť vo vlogu, potom prišiel Samo. A potom som prišiel za ním ja a oni že ďalší a zas ďalší a že aj my chceme byť vo vlogu a akože ja osobne nemám ešte s tým zlé skúsenosti, hej, ešte som... Ja zatiaľ odpoviem, mňa hlavne fascinujú niekedy tie pohľady, keď napríklad idem okolo a niečo takto točím, tak tie pohľady tých ľudí, ak sa na mňa pozerajú a úplne, že čo som za mimozemšťana. Hej, no, akože, keby to nikdy nevideli. Hlavne teda tí postarší väčšinou, to mi to stáva, že na mňa kúkajú, akoby neviem čo robím, ale zvykol som na to, že to absolútne nevadí, ako je hlavnom námestí vidia kameru a mi to jedno. Kúkajú, akože ľudia kúkajú a to je podľa mňa bežné, ale tých ľudí nikdy neuvidíte a keď nemusí sa toho báť, že aj tak. Vtedy to bude možno také pre vás také stiesné, nebudete sa cítiť komfortné, ale to k tomu možno aj patrí a tých ľudí potom nikdy neuvidíte, čiže to je vo výsledku úplne jedno. Kto z vás je najviac opatrný? Kamo? Vo všetkom. Vo všetkom. Dneska na tým tak premýšľam, že nesom Tak u nás je to tak, že ja s Davidom, my ideme do všetkého, my ide úplne do všetkého, je nám všetko jedno a Samo vždycky nad tým zaváha a prehodnotí situáciu. Zaváham, ale skôr je akože dosť opatrný aj u iných veciach a tak. Dobre, akože je opatrný, je to podľa mňa, keď ide o také veci, že chceme ísť na takú úzku cestičku a pritom tam je 5 km spác, tak tam je my dvaja s Peťom sme blázni. My by sme tam išli aj bez výstroje proste, hej? Jasne. A Samo, no, práve. A Samo je taký opatrnejší v tom. Ako ďalšiu otázku tu máme, ktoré miesto vás zatiaľ najviac očarilo? Štrbské pleso, za mňa. z týchto zatiaľ asi Štrbské pleso bolo najlepšie, bolo také, že najviac ikonické. Ale odpoveď som možno individuálne na nejakých výlet, kde si Tak my sme nepreskúmali skoro nič z tých Tatier, takže ťažko povedať zatiaľ, čo som v Tatrách, tak to bolo Štrbské pleso. Mne osobne, keby som povedať, tak asi všetko v tých Tatrách. Proste všetko má tak nejak, zo všetkého som, napríklad mne sa páči už iba to dole, keď ideme.
a tie výhľady proste, čo tam sú, tak to už je akože absolútne nádherné. Či to bolo mierené všeobecne na všetky videá, čo sme robili, alebo vyslovene na tieto Tatry? Asi všeobecne, na Tatry to nebolo. Asi všeobecne. Nechal by som to iba u tých Tatier, ale asi najlepšie za tohto výletu to bolo to Štrbské Ples, čo sme boli. Ale aj táto túra bola mega dobrá, na 12 km, popri tom sme mali úplne krásne vodopády alebo krásne scenérie, aj na fotke alebo na videa, to bolo super. Ako všetko máme ešte do seba, ale fakt najkúzelnejšie bolo Štrbské Pleso. Čo by ste odkázali svojim fanúšikom, ktorí vás sledujú od začiatku? Aby neprestávali, pretože to je iba začiatok. Je to iba začiatok a snáď sa to bude ďalej a ďalej rozvíjať a týmto sa vlastne chceme aj poďakovať fanúšikom, čo to pozeráte, že to sledujete, že nám dávate, tým, že vlastne vy si to pozriete, tak nám dávate veľkú podporu. Ďakujeme, ale toto bola taká pilotná epizóda, tak sme traja proste Q&A. A keby vás to bavilo a chceli by ste nejaké ďalšie otázky, tak dajte do komentárov a môžeme spraviť Q&A druhý diel. Ale chceme to akoby otestovať aj trošku kratšie a dostať na to nejaký feedback, či vás to baví, či to máme pokračovať. A ak to bude úspešná epizóda a bude vás to baviť, tak milé radi natočíme druhý diel. A to by boli nejaké otázky, ktoré si nás vypýtali na Instagrame. Ďakujem, že ste sledovali. Môžete nám dať odber na všetky naše 3 kanály, aj iné sociálne siete, ako sú Instagramy, všetko máte dole v popisku, ale aj takéto na obrazovke. A my sa uvidíme zase u nejakého ďalšieho videa, buď na mojom kanáli, Davidovom alebo Peťovom. Čaute. Majte sa. Čaute. Ahojte.